Zaujíma vás, čo je medzi nebom a zemou? Ovplyvňujú vás horoskopy? V Mestskom kultúrnom stredisku sa konalo stretnutie s astrológom. Vo výstavnej sieni Mestského kultúrneho strediska sa uskutočnila diskusia s astrológom z Martina. Enki Hok prišiel do Nového Mesta nad Váhom na pozvanie svojich priateľov. Záujem o jeho prednášku o astrológii prekonal očakávania. A dneska na dnešnej prednáške si tiež povieme niečo o tom, čo je to astrológia, lebo ľudia majú častokrát veľmi skreslené predstavy, o čom je astrológia. Ukážeme si, čo to je vlastne ten horoskop a budeme sa na túto tému trošku dneska baviť. Veľa ľudí zaujímalo, čo horoskop vlastne je, pretože mnohí naň neveria. Neverím. Prečo nie? Myslím si, že hoci svoj horoskop som si čítal, niečo tam možno na tom pravdy bude, ale myslím si, že je to skôr zhoda náhod. Myslím si, že nemôže to ovplyvniť charakter ani vlastnosti človeka. Ako sa to vezme? Tak do určitej miery. Čo ja viem, ani nie. Len tak si to zo zábavy čítam. Možno vás teraz prekvapím, ale ja na to tiež neverím. Aby som to vysvetlil, samozrejme, ja mám určitú praktickú skúsenosť a dennodenne sa presvedčam o tom, že ľudia, keď ku mne prichádzajú s určitými problémami, tak tie problémy v tom horoskope sú nejakým spôsobom odzrkadlené a dajú sa v podstate určitým spôsobom už dopredu predpokladať. Takže mám s tým dennodennú skúsenosť a už to nie je u mňa otázka viery, ale je to otázka skúsenosti. Nie je však horoskop ako horoskop. Keď si prečítate horoskop v denníku, tak to je asi niečo také ako degradovanie astrológie na puťovú atrakciu. Ako teda skutočný horoskop vyzerá a čo je potrebné na jeho zostavenie? Takto vyzerá naozaj horoskop konkrétneho človeka, ktorý sa narodil v konkrétny deň, v konkrétnom mieste, v konkrétnom čase. Vidíte to, že tu sú v podstate určité symboly, nejaké graficky znázornené a z tohto sa proste určitým spôsobom dá čítať, keď človek rozumie tým symbolom. Treba na to vedieť niekoľko informácií dôležitých. Dátum narodenia, to väčšinou ľudia vedia, miesto narodenia to tiež, ale je dosť dôležité vedieť aj presný čas narodenia. Tento horoskop je v podstate takou mapou psychiky. Naznačuje jednak určité problematické stránky, ktoré človek prišiel riešiť na tento svet a ktoré v živote rieši, úlohy, ktoré z toho vyplývajú, ale súčasne nám môže naznačiť aj nejaké talenty a danosti, ktoré daný človek má. Či už na horoskopy veríte alebo nie, jednoznačne bola účasť na prednáške zaujímavou skúsenosťou. Veľmi doporučujem každému, kto čo len trošku má k tomu nejaký vzťah. Jana Nguyenová, televízia Pohoda.